Čo? Čo je? Na zdravíčko páni, zdravím vás. Íri, či Velšania, Kelti, Galovia. Dám, počkaj za chvíľočku, brácho. Takto. Som sa páčil chalanom. Chalani. To je popiči, kámo. Trošku som to dneska prehnal, lebo viete ako. Múko, no. Múko prišiel. A vlak. Na kameru. Kocka, to je na A piču. Miki, natoč Mikiho. No, zober. Už ťa majú chalani. Na zábere. Som taký pekný a urobím ksicht. Čo je Múko, kameraman? On vtáka vyťahnuť teraz do kamery. Ja im ukážem, pošlem im. Chceš? Nechcete sa pozerať. To je popiči, mne to páči. Pohoda, no. Kúp si onú kameru. Kuko, povedz za čo? Čo mám povedať? Pozdrav, zdaj nás tam do piči, nie? No. Zdaj nás do piči, nie? Daj mi peniaze. No. Povedz. No čo do piči, ja som so Zdenom v kontakte. Čo? No toto keď bude vyjezdené, tak bude sklamaný veľmi. Kuko nemá náladu, proste. Ale máte rázne, no neboj nič. Pohoda. A Slavo? Počujem ma Slavo. Balkým som bol minulé s Lukinou v meste. Pohoda bola. Balky je v pohode. Som zvedavý, či to bude počuť vôbec, rozprávam. Ty ako máš, Slavo? Horok ti odpovie, keď príde. Múko naspäť. No. Si sa hrali na pieskovisku, keď sme boli mali, Slavo. Vieš o tom? Povedz mu už, vtedy som ťa nemal rád. To nie je pravda. To nie je pravda. Ale potom sa dáko zmenil, more, čo ja viem. Ale pohode si stále. Starý dobrý krajčí. Dobre, koniec.